Ahojte, Matúš Krnčok is here. Pekne pozdravujem všetkých, ktorí sledujú toto video. A pevne verím, že sa dostane čo najviac medzi ľudí, pretože chcem vám povedať, že práve sedím v aute, ktoré sa volá Seat Ibiza FR10 TSI, trojvalec, 85 kW, 6-kvalt manuál. Musím povedať, že veľa ľudí si hovorí, že tieto maloobjemové motory, že to nie je pre mňa, to je hrozné. A musím povedať aj to, že je to velikánsky predsudok všetkých ľudí, ktorí si povedia, že veľký chlap potrebuje veľké auto. Ja mám 1,92 m a sedím tu ako najväčší pán. Mám tu veľké pohodlie, brutálny športový posed, dozadu sa zmestia deti, sedačka, a toto auto je malé, zároveň veľké, ale to čiperné auto. Chcem vám ho ukázať viac. Pozrite si tieto zábery. Ešte by som chcel na margo tohto auta povedať dôležité veci, že spravil som na ňom asi 1000 km, niečo cez 1000, spotreba je 5,9, výborná. A napríklad keď som išiel po nemeckej diaľnici, tak som išiel 150 a práve pri 150-ke krútilo 3000 otáčok, čiže niečo výborné. Takže všetci tí, ktorí majú pocit, že chcú hejtovať 1 liter, samozrejme každý máme svoje predsudky a ja som ich spočiatku trošičku mal, tak by ich mali hodiť niekde za seba, za hlavu práve tie predsudky a uvedomiť si, že o čom vlastne toto auto je. Seat Ibiza FR, výborná spotreba, výborné sprevodovanie, manuálne prevodovky, a čo je najdôležitejšie, tak je to veľmi pohodlné a zvnútra podľa mňa aj dosť priestrané auto. Samozrejme, nie som žiaden motoristický novinár, aby som ja tu porovnával nejaké technické parametre, kríženie náprav a podobne, aj keď si myslím, že pán Chvála by ma to mohol naučiť, kríženie náprav, ale na tomto aute by to bolo asi zbytočné, keďže to nie je auto do terénu, ale také záverečné zhodnotenie celé je, že manželke by som ho určite kúpil, veľmi rád by som ho mal aj ja, keďže ale nemá dlhý kufor, tak ja sa prikláňam radšej k verzii Leonu, teda ku kombičku. No a niečo dodať, Seat ide hore jednoducho a tieto auta sú fakt na vysokej úrovni. Jedno negatívum vlastne má, a síce, že keď som išiel po tej nemeckej diaľnici, tak s tou rýchlosťou, tak som pociťoval väčší hluk v kabíne, ako by som asi chcel. Ale inak, ďakujem veľmi pekne, Seat, za tú možnosť vyskúšať ďalšie auto od vás. Seat Slovensko, ste moji dobrí kamaráti. Mám pocit, že jeden z najlepších kamarátov ste vy môj. Taký je môj život. Ďakujem ešte raz.